povedal, že som v strede mesta. V strede mesta džungla. No dobre. Vždycky na šupu som nachytal 10 rybiek minimálne. Takže tu sa asi naozaj oplatí skôr ako bičikom chytať takto na čereň, keď chcete beličky, tak je belička super. Tak toto tam ponorím, ich to veľmi zaujme, že čo sa tam pustilo do vody. Normálne bez tohto. Hej. Normálne bez krmiva. To zaujme, že čo sa to ponorilo. Ale teraz trošku nakrmím, lebo chcem to urýchliť fakt, že rýchlejšie. Nachytám dneska, koľko sa mi podarí. Alebo koľko sa mi bude chceť. A potom ich dám do mrazáku a už budem chytať len namrazené. Belička sa už, ak sa oteplí, už strašne ťažko drží na žive. Keď to nasypem toto, tak to tam bude vreť. To je nejaký krmivo. Super betain. Tieto bystkarpové krmivá, táto krmitková zmes, tak je výborná, že robí taký mrak. Strašne to zaujíme tie ryby, čo sa tam urobí taký oblak. Hlavne táto biela ryba tam na lete niekde chytiť. Nech to čo mi úplne naberá tú vodu. To bola, pred sekundou to bola kaša, jak to hneď hustlo. Tak stačí jednu šlehanicu. Čakáme chvíľku, sa trošku upokoja a už to tam zbierajú. Važí tam plno. Akože by to bolo nejak extrémne viac, keď som to hodil na čisto, nemôžem povedať, ale sú tam. Niektoré nezoberiem, lebo niektoré sú maličké, ale dám ich do jazierka. Ku mne do jazierka a tam pekne prežijú, tam aj karase, čo som mal a čo mám vlastne, tak úplne zdravé ryby sú tam. Majú tam potravu, majú tam rákosie, majú tam všetko, tak si tam pekne žijú. Hlavne nemajú tam dravca, ktorý by im robil zle. Dravce robia biele ryby do zle. Tam sa pekne veľa hneď napchalo. Treba hneď využiť, jak tam vidieť, že tam sú ryby. Hneď to treba vyťahnuť. Voňoteľ odídu raz, dva. No sú také jednorázovky, že z toho nepoužijem dve rybky, či dve udice, nepoužijem na dve udice z tohto. Také, čo majú menej, tak tie nezoberiem, ale tie, čo majú presne 10, tak tie zoberiem, ale nejak väčšie tu moc nie sú. Jak to tam čerím, tak sa im to páči. Tak keď som pustil len tam na druhej strane, jak je tá lodenica, tak tam toho bolo strašne veľa, ale nechce sa mi tam zasa liesť, taký kusisko s tým vedrom a so všetkým. No, na tejto strane auto, tak nejak to dobojujem tuto. Teraz to chytím do ruky. A radšej to budem držať rovno v rukách, nezvládam, že tam nejaké veľké hejno vliezlo. No len teraz chvíľku bude trvať, kým sa zase trošku ukludnia. Začnú tam prvé nabiehať, ostatné sa osmelia a už idú. A už sa zbiehajú. No. A maličké, čo vidím všetko, to je veľmi malé beličky. No.
spadlo. Dobre, ešte raz nahodím. Ešte raz to tam pustím. Nakrmím tam ten zbytek. A to je všetko, to mi musí stačiť, čak tam je dokopy cez 30 rybiek, to by malo stačiť. Tak dosť narýchlo teraz sa vyberem na ryby, uvidím, čo sa mi podarí stihnúť natočiť ešte za svetla, lebo teraz je ten prelomový čas. Ako teoretický záber by som mal mať dosť rýchlo, lebo fakt, keď slnko sadá, vtedy by mali akože teoreticky začať velice byť aktívne. Ale či sa mi podarí niečo pekné natočiť, uvidím, lebo moc toho svietiť nebudem chcieť, tak som zvedavý, aké budú zábery. Ak bude to trošku také viac tme, tak sa dopredu ospravedlňujem, lebo bolo to zrejme kvôli tomu, že som nestihol dojsť na miesto. Uvidím na jeden flečik, keď ten náhodou bude obsadený, tak potom budem si ísť ďalej a to bude trošku dlhšie trvať. Tak uvidíme, nechám sa prekvapiť. Dnešné udičky budú takáto mečka 4,20, gramáž 5 až 30. Zaostrí to dobre. Naviačik. Je to klasika nejaká. Tu mám 35-ku. Odolný silón. Plávačik som si takto musel vytuningovať, to je ten Koror, či jak sa volá, 10 gramový. Sa mi toto zlomilo, rozpadlo celé. Tak som to trošku zalepil a dal som tam takúto bužírku, čo je na sumce. Normálne tá bužírka na chránenie úzlov, presne to tam vliezlo, zalepil som to sekundovým lepidlom a tam presne donútra sa pekne zmestí 4,5 svetielko červené. Ja dávam červené vždy. Mám tam takto karabínku, 10 gramové olovečko, presne 10 gramový plávák, to bude ležať na dne v podstate. Tu dám nejakú stoperku, ale tu som dal takúto vec iba. Karabínku a nadväzec 45 fluorokarbon, dlhý háčik. Tu máme, povedzme ty maj, háčok mám tuto 1,0 Gamakatsu Form, ostrý, parádny. Druhú udičku budem mať heavy feederku 360, 1500 ročná udica. To už naozaj budú muzeálne kusy, 40 až 100 gramov. Navijáky tieto 10 500, kvôli tomu, že môžem veselo celý rok aj odtrhávať, aj zmenšovať to. Nebudem musieť meniť tú šnúru ani silón, proste to budem len z toho odoberať dole, keď budem moc poškodený. Dneska som si povedal, že tam dám hokejku. Tu dám hokejočku pekne, 7 gramové olovečko, to len tak pekne bude držať na dne. Stoperku, karabínku, tiež 45 fluorokarbon nadväzec, taký meter 20 a tiež, tuto mám dvojnulku. Tu som dal dvojnulku z toho dôvodu, že tu chcem dať väčší kúsok rybky, väčší filet a tak som si povedal, že dám dvojnulku, radšej nech sa to dobre sekne. Takže toto je Gamakatsu dvojnulka Form. No dobre, jednu sa budem snažiť hodiť tuto.
jak pred týmto, čo to je nejakou prekážkou, by to teoreticky mohlo byť dobré, ale neviem, či tam nie je niečo naplavené. No vyskúšam to zopárkrát na čisto len tak s feederkou hodiť, keď to otrhnem, tak to nebude dobre, ale viem, že dobrý flečík bol aj, aha, tam sa niečo hodilo, dobrý flečík bol aj takto šiknúť, tuto len na takej, povedzme, na takej 1 hodine. Odtiaľ to presne tu mám, no takto, na 1 hodinu nahodím, ani nie, jak končí ten strom, akože na tú dĺžku, ani nie do polovice, tak poviem 15 metrov od brehu, 10-15 metrov max od brehu. Takže tamto vyskúšam, to sú také, už by som povedal, osvedčené miesta. Len sa mi nepáči trošku tá farba vody, že je taká trošku zakalenejšia, boli dažde. No uvidíme, čo sa akým rybám sa bude chcieť v takomto kalnejšom prostredí brať. Uvidíme. Dobre, takže už máme nastražené beličky, filetky. Takže jeden dám takto, aby to išlo vlastne vnútornou stranou, to dám na plavák. A druhú dám takto, to je také pevnejšie, že ten prúd to bude trošku tak viac sa do toho opierať, bude viac pracovať. Obidve trošku streknem týmto Nevis Predator Booster. Je trošku silnejší, sa mi zdá, a tak vidíte, červenší ako Bobix. Lebo to by malo stačiť. A idem to nahodiť, vypnem svetlo a nahodím to. Pozrieme, či to tam to bral až prúd. Čiže 7 gramové olovko nemôže byť. Tam musí dať aspoň 20. Tam niekde to chcelo ísť. Tak, dobre, je to akurát aj uvoľnené. Aby tá ryba chcela zobrať, tak môže. Ani by som sa niečo dovolil, keď bolo za 5 minút záber. To je úplne ten presný ten čas. No dobre, podľa mňa je to nachystané. Musím trošku ďalej od udíc a čakať. Hej, tu pri brehu. Tu pri brehu to bolo. To vyzerá byť veľká ryba. To vyzerá byť niečo veľmi pekné. Ale ja neviem, jak je to chytené, lebo som počul, akurát som sa niečo hral s mobilom a v tom som počul, že jak brutálne ide jazda. Neviem ani teraz rozprávať, jaký som v tom strese. Lebo to je fakt veľká ryba. Nechcem svietiť, aby sa... Už to je krásny veľký zubač. Ježišmaria.
rákos. Ježišmarie, je tam. Ak už môžem zasvietiť, lebo ten narobil bordel ako vodu. Akože to je rádny macek. Sa nevedel, že tu je taká 80-ka. No minimálne 80-ka zubač. Tak to si pekne zmerám. Som nevedel podľa toho tupého ťahu. Zasekol som a keby to proste zasekol som do konáru. Hneď som vedel, že ja v tom taký jemný, teraz hovorím, to je zubač. Keby to bol sumec alebo nejaká ryba, tak to špliecha, ťaha, šklbe z údicou, to hneď viem. Zubačík, to je krásne. Tuto to bolo pred tými burinami na špičku údice teraz. Maximálne koľko hodín? No, akorát si hovorím, že do 11. budem. 3 na 11. To už viac ryb asi dneska tu nechytím, lebo tento bordel, čo tu spravil, aj to, že tu svietím takto na breh, je krásna ryba. Nachystám si podložku pekne. Ja mám ešte chvíľku trošku v vode. Nachystám si podložku, ktorú mám tu hneď prichystanú, ale si ju namočím trošku. A nachystáme sa. Ukážeme si ho pekne. Pekná ryba, no. Hneď z fleku. Aj som mal tak tušáka, že tuto je to väčšinou o tom, že jedna ryba a porádna. Málo keď sa mi tu podarilo 2 také krajšie ryby, alebo 3. Tade to prechádzajú, keď ho trafíte, tak je váš. Tak pekne, mokrúčka, nech to je. Dobre. Ideme ho kukenc. Trošku si nachystám vodu ešte, keby ho bolo treba obliať. Krása, krása, krása. Pekný zubáčik. Odmeráme. Jak som typol hneď z fleku 81. No, dobre. Dobre, môj krásny, nejdeš naspäť. Prečo, ak sa tu nemotáš? Rýchlo. 81, presne, jak som hovoril. Jakú mi facku dal. Dobre, môj krásny. Dobre, takže to pobalím. Si myslím, že táto ryba to tu dostatočne vyplašila na to, aby som tu ešte niečo chytil, asi už nič. Ale aj tak som to do pol hodinky chcel zbaliť, takže jedna ryba, ale tá bola riadna, takže dnešný lov tak narýchlo za také 3 hodinky chytiť 81 cm zubáča není vôbec zle. Ako človek by chcel vždy chytiť viac tých rýb, ale musí sa vždy uskormiť aspoň s jednou peknou. Mne osobne stačil tento súboj hneď, to bola prvá rybačka na rybku, čo som tento rok podnikol, akože tento rok podnikol po 1. júni a hneď dobre to dopadlo. Som rád. Zajtra možno, ale určite pôjdem inde, lebo tu som už svoj cieľ splnil, takže pôjdem inám. Vyskúšam asi jazero, lebo sa mi zdá, že naozaj tá voda je kalná a tým, že som to hodil úplne tu pod breh a viem, že to miesto je dosť dobre, tak som mal úspech a aj viem, že tu chodia vždycky malé rybky, takže kde by ten dravec inde chodil. Ale voda sa mi zdala kalná, som čakal o mnoho skôr zábery a čakal som aspoň viac záberov. Dneska som mal len jeden taký brnkanec a potom jeden tento záber na plavák. Takže si myslím, že to bolo v poriadku. Dobre, idem to pobaliť a zajtra zase inde. Tam k tomu ostrovu pôjdem ako vždy. No, ale idem tadeto. Chcem sa pozrieť, čo v tom rákosi je. Veľakrát tu nájdem z kapaciny. Keďže mám gumáčky, tak môžem ísť po vode. A tá voda sa dosť dlho drží už takto hore. Podľa mňa ryby s tým už aj rátali. Niektoré už podľa mňa sa vytierali tu v rákosi. A už také bahno sa robí, no. Že vidno, že to je nejaký ten mesiac. Sranda. Tu biela ryba pekne vonom. Slnečnica tam zbiera niečo. Ja mám polarizačné okuliare, ja to dobre vidím. Pekne, beličky tam boli v rákosi, tam sú skryté. No, podľa mňa v noci tam musia pekne nabiehať sumce, aj zubáče do tých rákosov.
Perfektné, takéto rakose tu asi nebolo ešte nikdy. Aspoň ja si nepamätám, no. Tí, čo tu chodia dlhšie roky, tak určite áno. Ale toto rakose to je veľké plus. Tam sa vie skryť potier úplne donútra, takže tam vie pekne rásť. Bez toho, aby ho nezožralo niečo. Okolo tých rákosov zase sa zdržujú dravce, lebo čakajú, keď tie rybky vylezú. Teoreticky by to mohlo byť dobré miesto. Sama slnečnica, sú tu aj nejaké červienky. A sama slnečnica strážiaca hniezdo. Červienočky pekne, a našťastie rybky mám. Tiež červienky. Klub karta. Hodím to sem hore niekde. To smeť, tak to k tomu prihodím. Ale toto neháčte do vody nikto. Viem, že to asi neboli rybári, ale toto nech nikto neháče do vody, preboha. Baterku. Tá hneď začne vypúšťať to svinstvo jedovaté a to nie je dobrý vec. Vyložím to sem hore. Pôjdem to vyniesť za chvíľku. Dobre, rozložím sa a potom to pôjdem vyhodiť tu hore smetiak. Hlavne by som chcel už nahodiť. Toto, čo som myslel, že skapatý karaz, alebo čo to je. Kapor. Tu skapatý vták. No akože neviem, to by sa mal niekto to postarať. Lebo tu keď sa ľudia kúpujú, to môže dostať nejakú infekciu z tohto. Máte poškrabanú nejakú hĺbšiu ránu a kúpete sa a nejaké svinstvo sa vám tam obtre, tak ďakujem pekne. No tu budem rozložený takto vlastne na brehu. No dobre, tak na tomto mieste vyskúšam zasa chytať zubáče a skúsim asi cez deň ešte štuku. Tuto pri tomto ostrove, tam na tomto mieste z jednej a z druhej strany aj v strede je dobré miesto. Poznám to tu, ja tu som už fakt, že mám nejaké tie hodiny odchytané. Naozaj je to tam taký úplne brutálne prudký zlom a keď to trafíte pekne na tú ránu, tak tá rybička tam chodí alebo aj tam visí a tá ryba to nájde a chodí takto do kolečka okolo toho. Tak, a vidím, že aj malé rybky, tam vždy je nejaká ryba, tak tam teoreticky by naozaj sme mohli niečo byť úspešní. Cez deň by som chcel skúsiť teda nejakú šťuku a na večer by som skúsil nejakého zubáčika. Nejak sa tu tak uskromním, lebo fakt je tu vody dosť. Že budem sedieť na také malej rozkladacej stoličke a dúfam, že budem úspešný. No, pôjdem tu trošku poupratovať, lebo vidím, že tu sú smeti. Za to, že je vysoká voda, tu nikto nechodí po priebehu a nezbiera smeti. To je škoda, no, lebo ináč tu býva čisto celkom. Tí správcovia toho areálu sa o to celkom teoreticky starajú, lebo roky predtým tu nikdy nebola špina, aj keď som jeden deň videl špinu, na druhý deň už tu nič nebolo. Takže idem to nahodiť, ukážem vám udičky, tie isté feederky, čo používam a ukážem vám tak rýchlosti montáže, rybičku, jak je napichnutá len tak cez papulku a hodená. Dneska použijem asi ten Nevis, lebo iný som si vlastne ani nezobral. Takže mám tu len ten Nevis booster, nemám tu ani ten Bobix som si zabudol doma. Tak ideme to nahodiť a ideme na to. V rýchlosti vám ukážem udice teda, montáže. Tak na jednej udici budeme mať takto. Karabinka s gorálkou, tu mám 15 gramov olko. Mám, samozrejme môže byť aj menšia tá stoperka, len nemal som inú. Karabinka. Tak 1,20 m alebo aj meter bude stačiť podľa mňa, ale toto tak cez meter. Gamanka sú 1,0, wormka a 45 fluorokarbon. Naviak bol nejaký veľký, udica 3,60, heavy feederka. Ako vždycky, už tie dlhé roky, druhá udica to isté. Len tu mám rezmenú hokejku, že by to predsa trošku lepšie klzalo, ale tuto musím dať nevyhnutne 30 gramové olovko, veľmi to nerád robím na jazere, je to fakt maximálne na rieku 30 gramové olovo, ale na jazere to strašne rád používam, lebo je to veľký odpor pre tú rybu a preto som použil teda hokejku, lebo to musím hodiť úplne, že
chcem to hodiť vedľa toho ostrova, no a vedľa toho ostrova je dosť problém hodiť v tomto vetre, ono mi to bude stále brať takto, keby ľahšie, lebo ešte plus tá rybka, nemôžem s tým moc šmariť, dlhší nadväzec si, že budem mať kratšiu možnosť, že kratší previs teda, takže to nebudem vedieť až tak dobre nahodiť, tak som si zvolil teda väčšie olovko. Tiež použijem 45 fluorokarbon, koľko to je, tak tiež cez meter a 1.0 wormka Gamakatsu. Ja ako používam najradšej tieto hačiky. Vidím, že Barsdo používa všetké možné Awashima a takto, ale ja doslovne ničom hačiky potom. Budem používať, na jednej ulici budem dávať takéto fajnové libové červeničky, 12-13 max cm, bolo by lepšie trošku väčšie, ale tak väčšie sa mi nepodarilo chytiť. A potom na druhej ulici budem mať Dinosauru 10. Tam budem mať po jednom kusu takto mrazené beličky. Rozšlapnem ich, alebo ich narežem a nadipujem ich. Lebo takéto veľkosti sa neoplatí porcovať na polovicu, lebo dosť pravdepodobné, že budem mať podmierečnú potom tú rybku. Na jednej strane odreže chvostík a potom tá druhá polovička už nebude použiteľná. Idem to nahodiť. Tentokrát vám ukážem techniku, že odhalené mäso. Tu som z toho vyrezal takýto kúsok, aby ostali tie črevá. A je dôležité, aby tam ostali tie črevá a tá krv, aby akože sa vypúšťa, akože ešte, aby bolo to jeden najlepšie čerstvé vždycky nahodiť. Potom už keď to prehodím, už to nebude mať takú silu ani taký efekt, ale akože je to možno ešte potom na to chytiť rybu, ale je dôležité to dobre nahodiť na prvýkrát, alebo bolo by dobre to najlepšie nahodiť na prvýkrát na správne miesto. Prepichnem to takto cez hlavu, z toho dôvodu, že budem to viac šklbať a tá hlava predsa s tou chrbticou to lepšie celé udrží. Som to dal tuto v tomto chvostovej časti alebo v strede, tak by sa to mohlo roztrhnúť pri silnom nahádzovaní. Ale ináč to môžete na jazere, kde to hádžete len pod nohy, kľudne dať aj cez to odhalené mäso. Tam to bude možno ešte lepšie. A ja to potrebujem teraz ďalej šmáriť, tak tam budem trošku silnejšie potrebovať šváhnuť. Dám tam trošku tento deep. Tento. Vidíte, aký je extra červený. A naozaj to dosť silno smrdí. Ako už som si na to zvykol, takisto jak na ten Bomix, ale nechcel by som sa týmto moc nejak obľať. Naozaj to extrémne smrdí. Dobre, rybičkou napichnúť takto. Že má to cez papulku len, má tam gumičku a trošku to nastriekam a nahodím. Rybička nemá problém, ju to vôbec nezaťažuje. Keď tak ju môžem aj pustiť, ona to kľudne prežije. Nastriekam to Bomixom, dal som tam takéto gumičky, čo som si vyrobil z duše a môžem to nahodiť. No, o mnoho lepšie. Dám takto, nech to tam presne padne, kde potrebujem. Už je to na dne. Je to dobre, je to na dobrom mieste. Občas tam je nejaký kameň a tak sa to zašpracne, ale teraz je to asi na dobrom mieste. A tuto hodím len do stredu. Bude to prežívať rybička. Tam presne, stačí.
tak vyššie trošku tie policajty, aby som to z väčšej ďalky videl. Ale nech sa mi tam nič nezamotá, treba si dať pozor, aby ste tam mali nejakú trávu pri tom navijaku, hlavne pri cievke, lebo sa to veľmi ľahko môže zamotať pri nejakej prudkej jazde. Dobre nachystané. Idem pozbierať tie smeti. No, taky tu z kapotu nezoberiem. Kapra z kapatého. Jednoznačne to seknem, lebo náhodou nebolo zažraté, ak tam je ryba. Tak tam je ryba. Malá šťučka. Aký nejaký dôraz, čo teraz dali, no. Vyskočila zóna. Vyskočila spod veráku. Jakú dobrú silu má, hen. To má silu, čo? Taká malá ryba ešte k tomu, aká je. Šťuka vie urobiť krásne výpady, ona 2-3 výpady urobí strašné bomby a potom, akože samozrejme zdá. No toto je ceruzočka. Už som si hovoril, že sú tu už aj také väčšie šťuky spred tých rokov a že či nejaká taká väčšia skočí, no ale evidentne ne. Dobre, vyberiem jej to a hneď ju pustím. To je taká situácia celá, že toto je naozaj bibinko. Bibinko. 40-ka šťučka. Jaká chudinka. Taká vyhľadovená. Ejha, čo vyhľadovená. Má pichnutý háčik v bruchu a kúsnutá od druhej šťuky. Na tie šťuky to vedia si narobiť jedna druhé problémy, ale háčik tam má pichnutý v bruchu. A čo to trčí z brucha? Ježiš, chudina. Je niečo trčí z brucha, hen. Aj, chúďa moje. Berieme háčiček. Dobre. Má to trošku viac vnútri, ale dá sa to vybrať, lebo nevidím krv. Takže nebude to nejaké veľmi vážne. No dobre, šťučanda, tak poď, pustím ťa rýchlo, lebo ježiš, toto, čo je trčí z brucha, to neviem, či to má vytiahnuť. Ne, to ona má v bruchu. Ona má v bruchu niečo, ono má, jak som to chcel potiahnuť, tam je cítiť niečo, že čo kovové má v bruchu. No toto je šialené. Mne sa pozrieť, či mám kombinačky, že by som jej to zacvakol, aspoň nech to tam nezavádza.
Chcem pustiť, tak je. Ma to mrzí, chcel som jej pomôcť nejak viac, ale nejde to. Nemám, toto sú nejaké blbosti, to nešlo predstihnúť taký hrubý drôt. No ale toto som ešte nevidel. Tak ale ona má takú kyselinu v sebe, že ona to vytrávi a vyžere to, akože vypustí to. Ju to rozpustí to celý kov a toto. Aj háčiky, keď je ostanú v hube, tak šuka sa s tým najlepšie vysporiadu. No tak to je jasné v Bratislave, že... Mohlo byť krajšia trošku, jak to je predtým. Zubáčik. Tak to pekne na večer zubáčik prišiel pozrieť. Zubadúr. Takže pomaličky to asi už povalím. Myslím si, že stačilo, ja som už taký strašne hladný, som to nejaké 4 hodinky. Najväčšia aktivita bola záhadou, že bola okolo tej 7. To som sa čudoval, že úplne dosť ešte svetlo bolo a ani sa moc rybky neukazovali okolo toho ostrova. Teraz to začalo úplne vrieť okolo toho ostrova, úplne sama aktivita malej bielej ryby, ale nejak už to ustalo v tej záberi. Mám posledné 2 rybičky nahodené, nechám to tam ešte asi 20 minút a jak sa už úplne zotmie, tak potom to už povalím a pôjdem domov. Už som hladný a myslím si, že úspech bol nejaký 2 ryby. Myslím, že dobre. Ešte keby sa podarila tretia nejaká ryba, tak si myslím, že je to luxus. Ale na chvíľku to asi pobalím, ešte kým bude svetlo a pôjdem domov. A zajtra sa asi pôjdem vyjašiť trošku na prívlač. Tento Fox Range 1,8 metrová, fakt že ultralightka od 0,5 do 6 gramu. Na viak použijem túto Sedonu. Fluorokarbon 14 kmeňový a hlavne budem používať tento hrbáč, ten fakt, že na to tu perfektne berú jalce. S 2 jednoháčikmi bez protihrotu, fakt, že človek sa dobre zabaví. Dobre, tak si vysvetlím, jak budem pracovať s touto udicou, s týmto woblerikom. Není to také úplne jednoduché, akože není to úplne jednoznačné, čo treba robiť. No, nahodím, nechám trošičku padnúť, tento není plávajúci, tento hrbáč. Trošičku nechám padnúť, nechcete tak pol metra a robím toto. Otočka a šklbnutie, otočka, šklbnutie, otočka, šklbnutie. Také keby som to prečesával, takto sa začne chytajú basy a také opatrnejšie ryby, lebo oni potrebujú, aby to robilo takéto výpady. Čistá voda, tak to bude možno aj vidieť. No je potreba, aby to robilo takéto výpady, že? Jak taká fakt, že zranená rybka, ktorá už je fakt, že pred smrťou ide, akože aj rýchlo ide, ale zastavuje pri tom. Takže on ju stihne dobehnúť a klofnúť ju. A určite treba jednoháčiky, také tenšie, lebo jalec je naozaj tiež nie je hlúpa ryba, hlavne v takto čistej vode. Toto je nenormálne čistá voda, to je
viditeľnosť pod vodou, myslím, že aj 20 metrov, aj viac možno. Takže hodím, trošku došponujem, nechám chvíľku padnúť. Dobre. A šklopkám. Otočka, šklopnem, otočka, šklopnem. No ale mám pocit, že tu teraz akurát ryby nie sú, sú niekde inde. A obrovská voda, tu tie ryby sú alebo nie sú. Takže ukázali sme si to, zoberiem čln. Vyberú sa občas za tým nejaké ostriežiky alebo také malé rybky, ale to je nič, to by hneď zobrali, ale keby tu bol nejaký väčší. Takže vyberujem sa na čln a pôjdem člnom ich hľadať popri brehu. Prvý valček. Ja, cúšik. Tlušťo. Jelec, pekný jelec. A tu taký peknejší už. A túto udičku úplná lahôdka. Lekien ho nezoberiem, lebo by mi to pootrhal. Akurát tak trošku. Teraz si trošku pôjdeme ďalej. Ja coś. Peťo Rusnákov voble. Pekná rybka. Taký 40 niečo centiákov. Jednu maličkú fotečku som poslal Peťovi, že sa mi podarilo zase niečo na jeho pekný woblerik. Dnes tuto skúšal som všetky možné woblery, ale tento je najlepší. Hrbáč. No tento pekne to zobral. Odhodlane robiť dva háčiky. No taký klasik. No ako hovorím, stále na tie pličiny treba. Ale nebudú hlboko. A takto ťahať. A ešte sa jeden podaril, ale úplne takýto. Takéto sú tu úplne klasiky. To je najbežnejšia jalcová forma, čo sa tu motá. Wow. Taký trošku z tých krajších jalcov. Som tak úplne na krajičku.
som niečo zasekol do boku, alebo jalec, pekný oček. Normálne len tak s sebou máta na jednom mieste. Pekná ryba. Nejaký kategórie 50. A za ním ďalšie také. Krásavci. Pekný kúsek. To už je naozaj pekný halček na takúto udičku. Ďalší krajší ocoš. Taký 45-50.